zdieľajte nákupné košiky s personalizovanými objednávkami. Tu vám ukážeme, ako naplniť online nákupný košík vybranými produktami Zinzino a potom ich zdieľať ako personalizované objednávky neobmedzenému množstvu potenciálnych zákazníkov kdekoľvek na svete. Krok 1. Vstúpte do svojho osobného internetového obchodu. Teraz máte dve možnosti. Po A. Navštívte webové stránky spoločnosti Zinzino. Do adresového riadku v prehľadači vložte lomítko, svoje 10-miestne ID partnera a stlačte klávesu Enter. Po B. Prihláste sa do back officeu. Kliknite na odkaz Skopírovať moju webovú adresu a pred vložením odkazu do pola pre URL adresu sa odhlaste. Môžete zostať prihlásení, ale potom môžete košiky zdieľať iba v rámci svojho vlastného trhu. Nezabudnite, že v back office nemáte prístup k nástroju zdieľaného košiku. Kliknutím na tlačidlo registrovať nového zákazníka alebo registrovať nového partnera. Musíte zvoliť buď možnosť A alebo B, ako sme popísali. Krok 2. Začnite plniť nákupný košik vami vybranými produktami Zinzino. Krok 3. Až bude košík pripravený, kliknite na Zdieľať košík a skopírovať odkaz. Krok 4. Vložte a odošlite odkaz vašou personalizovanou objednávkou, koľkým ľuďom chcete, a to e-mailom, SMS-kou, cez WhatsApp, Zoom, hovor alebo čatovaciu skupinu. Máte hotovo. Pokračujte ďalej vo svojej práci a sledujte, ako prichádzajú objednávky a množstvo vašich kreditov rastie. Vaši potenciálni zákazníci teraz musia iba kliknúť na odkaz, na zdieľaný košík, vyplniť svoje informácie, prečítať si a schváliť podmienky nákupu a zadať svoju vlastnú objednávku. Nezabudnite, svoju personalizovanú objednávku môžete zdieľať s kýmkoľvek, na akomkoľvek trhu Zinzino po celom svete. Je iba treba košík naplniť produktami, ktoré sú na danom trhu k dispozícii. Keď teda začnete tento nástroj používať, nezabudnite najskôr vybrať krajinu každého potenciálneho zákazníka a príslušný jazyk. Zdieľané nákupné košíky, výhodné pre obe strany predaja.